Môže byť akékoľvek video, akákoľvek fotka. Na vlastné oči je to najkrajšie. No nádhera. Aha. Hruštičkou. Paráda. Ty si tam. Cincilák je tuto hore. Takže by te, teoreticky mohli na seba dovidieť. Len som to na tej mape nevidel. Á, tu sa ľudia veľmi radi zastavia. Tak dám tu hruba asi na jednaku jednej. Krása.